Kameruje ten nehodný. Ty si kameroval? Tak vlete voda, netrepeme. Ondro, to si mohol hneď povedať. Ty bol bez iné, čo vede. Súmar je, čo sa stvára. No, teraz prajem. To čo máš pre Boha? Teraz objavím. Aha, spáš na men. To máš bunde? Si vole. Na čo vozí drevo, cigáne. Ale to vedeli prečo, lebo do kamionu keď ideš, to ti ja nefúči. Najlepšie, keď len na oči. A to máte aj v robote? Ako bundy? To je firem na bunda. My čo robíme, vieš, pri otvorených bravách. Ty čo robíš, skladia tam majú vybavy. Nakladka, vykladka, repotíš. Aj to musel prísť. Po Fiatom, kamerom, a dlho. Znáš si prísať tým kamionom. Sú naťahané. Potom zajtra mi to ukážeš. Čo si to porobil. Natoď aj seba. Potom kde je to jedna. Jeden žhavič vyletí. Oni vyletie problém veľký, vyletie sa to jeden žhavič vyletí. Takže ich to kúde musím dať, veľmi chladno, ale úspadnejšie. Máme ti kľúče, čo to sa? A čo to Tatry fotíš? Bacúske Tatry. Bacúske Tatry fotíš. Oh,